Takže čaute ľudia a dneska ideme ochutnať takúto želatinu z Rakúska. Malinovú, tak ideme na to. Je to veľmi, veľmi dobré. Chuť tak malinový sirup, keď vám babky dávajú, alebo aj v škole. Je to studené, ale má to strašne dobrú príchuť, takú výraznú. Je to strašne dobré. Odporúčam si to kúpiť v Rakúsku Spári. Je to veľmi dobré, je tam aj zelená príchuť, takže fakt dobré, odporúčam. A všetkým Valentínom prajem všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia a lásky a pokoja a Valentín, takže všetkým prajem na Valentína, kto sleduje toto video, veľa lásky, veľa pokoja, rodiny a žiadne hádky a aby ste sa mali medzi sebou radi a dobre. Takže čaute, tento deň patrí každému jednému, ktorému záleží na Valentíne. Ahojte ľudia, krásny Valentín.